prvý čas. Všude prvý čas. Každý človek chce niečo, čo sa podarí alebo buď ne. Ja sa volám Ben Greg a vychovala som niekoho takého, kto mi zmenil život. Gendor, rok 1996, deň 7. jan. S manželkou veľmi chceli sme bábätko. Vyskúšali sme všetko, ale nikdy nepodarilo sa bábätko. Keď raz moja manželka modlil pred našou posteľou,